Ahojte ľudkovia, tak konečne po dlhej dobe máme video na mojom YouTube kanáli. Po dlhšej dobe, lebo za poslednú dobu sa určité veci udiali v mojom osobnom živote. Veľa pozitívnych vecí a veľa pozitívnych zmien, preto nebol čas na natáčanie vlogov alebo na natáčanie videí a dneska sa konečne podarilo stretnúť s Martinom Bavolárom. Čaute, ahojte. Takže ja doplním Mareka, že Marek si našiel priateľku, tak preto dlhší čas sa neukázal, lebo sa venoval priateľke, ale zase kúpil si aj novú kameru, takže dneska túto novú kameru aj rovno používame a testujeme, či splňa naše predpoklady. No a máme krásny jesenný deň dnes, konkrétne 22. októbra 2024, je približne 16:00 a krásne a spokojné dni prajem všetkým ľuďom touto cestou. Po celú jeseň, celú krásnu farebnú jeseň až do Vianoc. A takú spokojnosť a šťastné chvíle si užívajme v týchto krásnych dňoch slnečných, keď je takéto neskoré babie leto a stromy sú také krásne, farebné, ako je život farebný. A proste je to nádhera, že žlté, červené, oranžové, zelené, kadejaké farby vidíme na stromoch. A keď slnko do toho svieti, tak je to o to krajšie ešte. Takže takto, no. Čo ty, Marek, čo si myslíš o tom? Ja mám rád presne takéto krásne počasie, ako je napríklad aj dnes. A pozrite sa na tam tie stromy. No, však je to nádhera, takže pozrite sa na tam tie stromy. Jak je to krásne sfarbené všetko do zelena. Tu všetko sfarbené do zelena, to je niečo nádherné. No. Čistá nádhera. A iba skutočná láska je láska. Všetko ostatné je pretvárka a falošnosť. Presne tak. Dneska by si ľudia mali viac vážiť jeden druhého, lebo žijeme proste v takej dobe, ktorá nás ničí a likviduje. Likviduje mladé rodiny, likviduje proste životy mladým ľuďom a preto by sa ľudia mali trošku spamätať a držať spolu. Áno, taká ľudskosť chýba, lebo chýba dobro ľudskosť. Priťahuje dobro. To si musíme uvedomiť a mať na zreteli, že dobro priťahuje dobro a každý dobrý človek potrebuje dobrú energiu a potrebujeme takú ľudskosť, lebo tie vzťahy medziľudské sú veľmi slušne povedané, veľmi zlé. Takže a najlepší recept na šťastie je ignorovať zákerných a negatívnych ľudí. Tak. Čo si, Marek, o tom myslíš? Presne ako hovoríš. Také niečo na zamyslenie. Presne ako hovoríš. Ignorovať zákerných ľudí. Ne? A dôležité je, aby si každý človek našiel niekoho, kto ho bude chcieť stále. Každý deň. Nie iba vtedy, keď ho bude na niečo potrebovať, alebo bude mať iba náladu na ňo. Presne. Chyba, proste vytratila sa ľudskosť v tejto dobe. Materializmus proste vládne. A aké je počasie? Počasie nie je vždy krásne. Hej? Je aj počasie, kedy je sichravo, dáždivo. Preto kamkoľvek ideš bez ohľadu na to, aké je počasie, vždy maj v svojej duši slniečko. To je najlepšia receptúra na to, ako prekonať zlé počasie, zlé chvíle, keď sú
sichravé, daždivé, chladné dni, keď je škaredé počasie. Čo si, Marek, myslíš o tom, ako sa majú ľudia brániť pred tým, keď je obrazne povedané zlé počasie vonku? Ja osobne, keď je akože obrazne povedané zlé počasie vonku, snažím sa hľadať ľudskosť v iných ľuďoch. Snažím sa nájsť to dobré, čo je v tých iných ľuďoch. A máš dobrých ľudí alebo zlých ľudí okolo seba? Však dobrých ľudí si myslím. No akože nie je úplne každý, je samozrejme, každý má svoje muchy. Každý má svoje chyby. No však určite, ale keď nám jeseň klepe na dvere, lebo naozaj už je tu jeseň okolo nás v plnej sile, tak krásne jesenné chvíle prajem všetkým. Áno. Aby si užili tento čas, za chvíľku už adventný bude, predvianočný, a bude koniec roka, bude čas sviatočný, aby ľudia mysleli na tieto chvíle už teraz. Áno. Lebo môžu si ľudia zotrieť slzy z tváre, ale bolesť zo srdca si nikdy nezotrú. Presne. Preto treba hľadať to dobro v živote a pozerať dobro spájať s dobrom. Ne, Marek, čo na to hovoríš? Treba, obzvlášť v tejto dobe, lebo proste táto doba je fašistická. Je veľmi ťažká. No, tak jasné, že ľudské práva sú pošliapávané, hej, životná úroveň je slabá, je tu drahota, sú drahé potraviny, drahé bývanie je, všetko je predrážené, platy sú nízke, dôchodky sú slabé, je to naozaj zlé všetko, však nemusíme to pripomínať ľuďom, že politici nás tu klamú a okrádajú každý deň, a to je jedno, ktorí politici, lebo politické strany fungujú ako mafiánske firmy. Ja sa ťa spýtam, Marek, ktorá politická strana niekedy splnila to, čo slúbila? Ja si myslím, že žiadna. A na čo sú nám politické strany? Ja by som bol za to, v podstate na nič. V podstate na nič, lebo ja by som bol za to, aby boli priame voľby, bez politických strán. To je jedno, či už voľby prezidentské alebo parlamentné, ale vlastne bez politických strán. No a vidíš, a zase už sme tam, čo sme nechceli byť, už zase sme sa vrátili k politike, lebo politika je všetko, čo... Áno. Je súčasťou nášho života. Každodennou súčasťou nás všetkých, lebo politika je platforma, ktorá nám určuje, aké je školstvo, aké je zdravotníctvo, aká je životná úroveň, aké máme platy, aké máme dôchodky a všetko okolo nás. Tak preto ja by som tu a teraz poslal takú srdečnú energiu všetkým ľuďom, ktorí ju potrebujú a ktorí ju chcú, aby sa tešili na naše ďalšie videá. Áno. Budeme sa vidieť. Dúfam, že častejšie, že Marek si nájde čas. No a ešte raz, takže spred kamery čaute, ahojte. Ahojte ľudia. Ja som rád, že sa konečne podarilo stretnúť s Martinom Bavolárom po dlhšej dobe. Takže treba pozerať Marekov YouTube kanál a treba sa mať, treba sa ľúbiť viacej, aby sa ľudia radšej mali. Aby sa ľudia mali radšej. Treba viacej lásky. Treba viacej ľudskosti v tejto dobe, lebo to je dačo strašného. Určite, určite. Tak neznamená to, že všetci sa budú milovať navzájom, to nikdy nebude, lebo ľudia sú rôzni, ale aby bola taká základná ľudskosť medzi ľuďmi, aby bola taká ohľaduplnosť, aby sa morálka dodržiavala, etika, a proste ľudia sú ľudia, aby sme žili ako ľudia. Takže ešte raz ďakujem krásne aj youtuberovi Marekovi a vidíme sa opäť zase na budúce niekedy. Jasné, bráte. Čau, ahoj. Čaute. Jasné. Ahojte všetci, takže ešte raz, krásny čas jesenný. Užívajte si tento čas a užívajte si toto v podstate už pred vianočné obdobie, lebo práve Vianoce sú symbolom lásky a dobra. Tak to dobro nech pribýva v každom človekovi. Ahojte, čau. Ahojte, majte sa.